Bro, vieš, že aj tvoj hlas môže znieť lepšie. Stačí poznať týchto 6 EQ zón. Najprv odrež všetko pod 60 Hz. Tam je šum, ktorý sa bude byť s 808-kami v bíte. Nie je to žiadny užitočný zvuk. Aj keď máš hlboký hlas. Potom hľadaj rezonancie. Tie frekvencie, ktoré dunia alebo pískajú. Nájdi ich a jemne ich zrež. Stredy majú veľa energie. Väčšinou ich nechaj tak. Ak znie hlas, ako keby si hovoril nosom alebo v krabici, jemný rez pomôže otvoriť priestor. Tu hore môžeš pridať 2 decibely. Získaš tú čistotu, ale viac už bude otravné. Zbav sa sikaviek. Zníž ich a vokál bude čistejší. A nakoniec výšky. Daj to trochu hore pre lesk a čistotu. Alebo uber. Ak máš dosť vysoký hlas. Takto znie môj hlas bez EQ a takto znie, keď je EQ použité. Ak to myslíš hudbou vážne, daj like a follow, pretože toto není jediné video, ktoré ti pomôže sa zlepšiť a stať sa tak lepším reperom alebo producentom. Čau.